že marec, poberaj sa, hypotekárna revolúcia. Už vidíme na Slovensku, že už aj na Slovensku existuje banka veľká, ktorá začala zvyšovať úroky na hypotékach. Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Zlé peniaze, dobrý život. Dnes som tu opäť bez Adi, ale nie som tu sám, ale som tu s vašimi otázkami. V dnešnom dieli sa budem venovať otázkam, ktoré som pozbieral počas 2 dní. Keď som vás vyzval, tak vy ste mi poslali otázky. Tých otázok je, myslím, že vyše 50. Čiže ja sa pokúsim byť stručný a rýchly, ale napriek tomu neviem teda, že či to zvládnem na jeden krát. Uvidíme, pokúsim sa, ak nie, tak to rozdelím do 2 častí. Tie otázky som si tak pre svoju pomocku rozdelil na takéže ekonomické, potom som ich napchal pod hlavičku zlé peniaze, čiže nejaké monetárne veci. No ale väčšina tých otázok sa týkala osobných financií, čiže dostaneme sa aj k tomu, to budú nejaké meta otázky, potom nejaké akcie, nejaké krypto, nejaký bitcoin. No a na konci pár otázok sa týka aj dobrého života, čiže keď sa k ním prepracujeme, tak sú tam aj tieto témy. Tie ekonomické otázky, tých bude menej, ale keď vás zaujíma, teda hlbšie to, čo sa deje v monetárnej politike, to, čo sa deje v ekonomike, čo môžeme očakávať od roku 2022, tak odporúčam môj posledný kurz, ktorý sa volá Experiment s našimi peniazmi. Ako prežiť experiment s našimi peniazmi? Nájdete ho na stránke www.jurajkarpiš.com. Ja ho aj linknem po tento podcast. A tam detailnejšie rozoberám, čo sa vlastne stalo počas tých pandemických rokov, čo sa dialo minulý rok, prečo prišla tá cenová inflácia a špekulujem tam nad tým, že čo nás čaká v roku 2022, čiže v tomto roku. A čo môžeme čakať, či tá inflácia zrýchli, spomalí, alebo čo sa s ňou bude diať. A teda, aké opatrenia alebo aké stratégie človek môže podniknúť v osobných financiách, aby sa bránil pred tými negatívnymi dôsledkami toho, ako tie zlé peniaze strácajú svoju hodnotu. Pomáhle už na tie otázky, keďže ich máme požehnanie, čiže začíname tými ekonomickými. Dobrý deň, pán Karpiš, ako si predstavujete svetovú ekonomiku v roku 2030? Elektromobilita, Metaverse, Web 3.0, podmienený príjem. To sú otázky, po ktorými sa dalo špekulovať celý podcast, čiže zbehnem to tak stručnejšie. Ten Web 3.0, to odporúčam podcast Záďo a s Robom, čo sme robili nedávno. A tam sme akože hlbšie špekulovali o tom, že čo to vlastne je a či to má potenciál alebo nemá potenciál. Elektromobilita, do toho sa príliš nevyznam, čiže k tomu moc nebudem rozprávať. Metaverse, no momentálne to nevyzerá ako príliš úspech, keď som videl teda ten pokus napríklad Walmartu, myslím, že jeho predstavou Metaverse, tak neviem si predstaviť, že veľa ľudí sa do toho presťahuje, ale ako z dlhodobého hľadiska si myslím, že samozrejme áno, lebo my sa všetci postupne nejak sťahujeme z toho sveta molekúl a atomov a skrývame sa do toho sveta bytov a tá virtuálna realita, ten Matrix, my ešte starší sme to volali Matrix, teraz sa to volá Metaverse, tak ten Matrix je čoraz lákavejší a čoraz pohodlnejší, čiže asi je tam nejaký potenciál, ale uvidíme, jak to dopadne. No a ten podmienený príjem, to je taká zábavná otázka. Ja som dlhodobo, ako nie som príliš zastanca nepodmienený príjem. To je akože príjem za to, že existujete. To je taká predstava, že tá automatizácia, tí roboti nám zoberú všetku robotu a ľudia nebudú mať do čoho pichnúť. A preto ich budeme musieť štát ako taká veľká včelia matka vykrmovať a posielať im teda bezpodmienečný príjem, čiže príjem len na základe ich existencie. Poľa ma to není veľmi múdre a teraz ani z hľadiska spoločenského, ani z hľadiska ekonomického, podľa mňa to je zlá ekonomická teória. Ľudia sú, a podľa mňa ešte veľmi dlho budú, skôr komplementami, než nejakými substitútmi. Čo sa týka teda roboti a ľudia, že roboti a automatizácia skôr dopĺňajú to, čo robia ľudia, nie úplne nahradzajú. Tú prácu, ktorú tí roboti a automatizácia vedia nahradiť, tak to je väčšinou neľudská práca. To je práca, ktorú ani nechcete mať. A keď oslobodíte tých ľudí vďaka tým robotom a tej automatizácii,
od tej neľudskej práce, ktorá sa dá zadefinovať ako počet naviazaných káblov za minútu alebo počet vecí, ktoré skontroluje ten človek na nejakom páse, tak toho človeka oslobodíte z neľudskej práce a ten človek sa môže venovať iným veciam. A tých iných vecí je nekonečno. Ľudské potreby sú nekonečné, preto ľudskej práce je nekonečno. A ak by... A ja sa toho neviem dočkať. Ja sa neviem dočkať toho, že roboti nám začnú brať vo väčšom prácu, hej? Lebo potom tí ľudia budú môcť robiť konečne nejaké zmysluplnejšie veci a zabavnejšie veci ako robotickú prácu. Ale to som si uvedomil ináč teraz, že je extrémny nedostatok nízko kvalifikovanej pracovnej sily všade skoro, hej, že v Amerike, v Británii. V Británii dokonca skoro nefungovali teda pumpy, lebo chýbali vodiči kamionov, a pritom ten vodič kamionov to bol akože taký archetyp kedysi, ktorý ma strašili, že čo bude robiť vodič kamionu. No teraz ich nie je. Kde sú vodiči kamionov? Akože máme technológie pokročili, automatizácie pokročili, my máme nedostatok vodičov kamionov. Čiže už len to vám hovorí, že s tou teóriou asi nie je úplne všetko v poriadku, a naopak ja sa tej budúcnosti, kde bude viac robotov, nebojím, ja sa na ňu teším, lebo aj vzhľadom na starnutie populácie, vzhľadom na to, koľko ľudí ešte robí prácu, ktorú by nemali robiť, ktorú by mali robiť roboti, alebo je neľudská a dá sa definovať cez nejaké čísla, tak ja sa na to teším. No, ale keď takto budem pokračovať a budem odpovedať na každú otázku takýmto tempom, tak neskončím ani za 10 dielov, čiže skúsim to trošku zrýchliť. Ahoj, otázka. Mám pocit, že vláda USA je podozrivo silno spriahnutá so súkromnými firmami, minimálne v priemysle. Je to len môj pocit, alebo sú vo svete obdobné prípady? Ak áno, je to ešte kapitalizmus, alebo to celé smeruje k nejakej, povedzme, korporátokracii? Dík. No, podľa mňa je to pravda, zhoršuje sa to aj v Spojených štátoch amerických, že to badať, že keď ten trh nejak vygeneruje nejakých výťazov, oni začnú bohatnúť, ale potom oni zistia, že investovať sa neoplatí len do nejakého vývoja, do marketingu a do väčšej efektivity tých svojich procesov, ale že dobre investovaný dolár je aj do nejakého politika, a teda, že zainvestujú do politika, ten politik im vybaví nejaké privilégium, nejakú reguláciu, ktorú oni vedia splňať, a už tí menší konkurenti nie. Čiže ja to badám, je to neustála tendencia, a myslím, že v poslednom čase sa to naozaj zhoršuje, že to prerastenie to súkromného sektora s tým verejným, a teda ono nikdy to nie je tak, že ten politik ide, voličom povie, že tuto má platiť nejaký veľký podnik, preto zavedieme túto reguláciu. Vždy je to tak, že chceme niekomu dobre, že chceme ochraniť voličov pred nekvalitnými výrobkami, chceme ochraniť voličov pred nekalou konkurenciou, a vždy sa to zabali do niečo, čo je akože lahodí voličovmu uchu, ale tá primárna motivácia je v drvivej väčšine prípadov novej legislatívy, regulácií a rôznych budovaní privilegií, najmä v tom, že teda niekomu to konkrétnemu pomôže, nejakému konkrétnemu podniku. Čo by som ale nesúhlasil, že je to ako keby špecifický problém Spojených štátov amerických. Podľa mňa Spojené štáty americké sú na tom v tomto prípade ešte lepšie než napríklad stará Európa. Akurát, že tam sa viac o tom hovorí, že majú ako keby otvorenejšiu diskusiu, a to vyvoláva takú ilúziu, že tam je toho viac, ale podľa mňa, keby sa o tom otvorene hovorilo v Európe, tak vieme, že sme na tom rádovo horšie. A napríklad tá spoločnosť je rozštrukturalizovaná alebo rozdelená na rôzne vrstvy o mnoho prísnejšie, ktoré spolupracujú, ktoré robia takéto veci v Európe než v Amerike. Že v Amerike naozaj môžete byť nikto a stať sa miliardárom. V Európe, keď ste nikto, tak stať sa miliardárom je o mnoho horšie. A s tým aj súvisí potom akože tá spolupráca v rámci tých jednotlivých vrstiev. Že keď chcete ísť vo Francúzsku za politika, alebo chcete byť šéfom francúzskej centrálnej banky, tak už musíte ísť na nejakú konkrétnu školu, musíte sa stretávať s konkrétnymi ľuďmi, musíte mať nejakú cestu. A v tej Amerike je tá spoločnosť tým, že je tam kopu imigrantov, tým, že je to rozbité, všetko to žije, je to dynamické, tak je to stále otvorenejšie, a preto sa ťažšie udržujú aj tieto ako štát, korporácia, prepojené štruktúry, lebo sú nabúravané tými novými konkurentami. Poďme ďalej. Pandémia COVID-19 v marci 2020 zamiešala ekonomické karty za posledné roky nevídaným spôsobom. Bitcoin zošalel, áno, reality sa zbláznili, akcie aj napriek predpovediam rastli, dlhopisy klesli, zlato stagnovalo, no nie až tak.
inflácia rástla a peniaze sa veselo tlačili. Ako to vnímate vy ako analytik ekonóm, sú podmienky na analýzu a predikciu trhu a ekonomiky za posledný 1 až 2 roky ťažšie ako v minulosti, povedzme pred 10-20 rokmi? Zbláznil sa trh a ľudia vďaka pandémii, alebo všetko ide podľa plánu? Ja by som to až tak tragicky nevidel, že podľa mňa sa nič nezbláznilo, ono sa dejú veci, akože je tam väčšia volatilita, že bola väčšia miera neistoty ohľadom budúcnosti, vypukla pandémia, nevedeli sme, že čo to je, že aké to vážne, čo sa bude všetko diať. Ale podľa mňa väčšina tých javov, ktoré pozorujeme, sa dajú nakoniec vysvetliť nejakými konkrétnymi ekonomickými zákonitostiami, tým, čo sa deje. Že to, čo sa poslucháč či čitateľ pýta ako na to, že všetko sa zbláznilo, že všetko narastlo na cenu, na to je jednoduchá odpoveď, asi ju poznáte, keďže sledujete podcast Zlé peniaze, dobrý život, na to je odpoveď Zlé peniaze, že keď tie centrálne banky na to hodia na trh 30-40% nových peňazí za pár rokov, tak ako jasné, že sa všetko zblázni, lebo všetko vyzerá, že rastie, boomuje, že začiatok každej inflácie nikto nevie rozoznať od rastu bohatstva. A to na hoci ktorú veľkú infláciu, ktorá keď začínala, sa pozrite na začiatku, je naozaj zdanie, že teda všetko, kopu optimizmu, kopu spotreby, kopu pomýlených investícií. Čiže podľa mňa vieme vysvetliť tie veci aj za pomoci starých pravidel. A akorát netreba sa upínať na to predpovedanie, že heslom môjho newslettera Zlé peniaze, dobrý život, ktorý si subscribnite, akurát dnes idem poslať dvojčíslo, lebo som mal akože výpadok a toľko toho je, že som to rozdelil, akože že sú to dve čísla, ale heslom toho newslettera je, že nie je dôležité presne predpovedať, ale čo najlepšie prežiť. Presne predpovedať sa nedá v ekonomike, že ekonomika je živý organizmus, dynamický živý organizmus, ktorý neustále niečo robí, my nevieme, nemáme všetky informácie, nepoznáme všetky vzťahy. Čiže predpovedať sa nedá, dôležité je len sa nachystať na tie pravdepodobnejšie a menej pravdepodobné scenáre nejakými strategickými krokmi, aby to, aj keď to dopadne hoci, ako aj keď sa milíte, aby vás to extrémne, extrémne nebolelo. Čiže nie, podľa mňa ideme podľa starého sveta, podľa starých zákonov a akurát sa robia veci, ktoré sa historicky, akože v tom modernej histórii až tak často nerobilo. Napríklad, že sa najväčšie centrálne banky sveta ako keby zhodnú a naraz ako urobia brutálny monetárny stimul. Posledná ekonomická otázka, potom pôjdeme teda posledná otázka na ekonomiku, potom pôjdeme na Tesla peniaze viac. Aká je najdôležitejšia potrebná makroreforma? Prečo je to práve fiskálna decentralizácia? To Američania majú taký výraz, že loaded question, hej, že keď sa pýtate otázku, v ktorej je rovno odpoveď, alebo v ktorej je naznačená, alebo odporučená vo veľkej miere odpoveď, niekedy týmito loaded questions trpia niektoré médiá, ale táto otázka je taká, áno, súhlasím, fiskálna decentralizácia, podľa mňa na Slovensku, je kľúčová reforma. Namiesto hrania sa s parametrami, že ti teda tá daň je o percento, alebo vyššia, nižšia, alebo neviem čo, tu podľa mňa na Slovensku vzhľadom na to, čo žijeme, je kľúčové, aby začala lepšie fungovať verejná správa, lebo tá je tragická a podľa mňa cestou k lepšie fungujúcej verejnej správe je návrat kompetencií a financií, že tie peniaze sa musia vrátiť do tých regiónov, lebo my sme tak rôznorodá krajina, že tuto ako vedúci z Bratislavy nemá šancu rozumne napríklad sa správať v pandémii, že nastaviť jedno pravidlo, ktoré je rozumné aj pre Bratislavu a pre Revúcu. Že to sú tak obrovské rozdiely, alebo pre niekoho, kto žije napríklad v tej Bratislave, niekoho žije na dedine, tak tá reakcia na pandémiu mala byť radikálne odlišná. Že to je úplne iný svet a my sa tu hráme na to, že existuje nejaké jedno Slovensko a máme múdrych ľudí v Bratislave, ktorí rozhodnú za nás všetkých. Čiže áno, podľa mňa a tá fiskálna decentralizácia sa týka tých peňazí, ale treba decentralizovať kompetencie a k ním aj tie peniaze. Že? A to, že nie, že z Bratislavy dať, to je len, že menej zoberete tým ľuďom v tých regiónoch. To nie je, že akože tuto almužná vedúci prišiel z Európskej únie, tuto máš, podporím ti región. Že nie, my tam nechajme tie peniaze, ktoré tam generujú, nechajme ich generovať aj nejaké pravidlá, napríklad podnikanie, napríklad stanovovanie niektorých daní. A potom uvidíme, potom nech súťažia tie riešenia v tých regiónoch. Ja som čítal nedávno na SME článok, že Čičmany, že akože je to tam tragické, nemajú peniaze a že ako záťažou sú tí turisti v tých Čičmanoch, ktorí chodia kúkať tie pomalované domky. No a to môže
takéto niečo môže byť, že turisti môžu byť záťažou len v nefungujúcom systéme. Všade inde, v každom normálnom sektore, akože v každom súkromnom sektore, je turista ako zdroj príjmov, že to je aktívum, to chcete, ale v Čičmanoch, v tej verejnej správe, že oni tam chodia, parkujú, tie Čičmany nemajú viac peňazí, len preto, že tam majú viac turistov, tak ako majú zanedbanú infraštruktúru, preťaženú, pokazenú, neviem čo je. Čiže to je pekná ilustrácia toho, prečo to treba spraviť. Napijem sa kávy. A prejdeme teda na moju obľúbenú tému, ktorou sú zlé peniaze. A teraz toto je otázka o príbeh, lebo vidím, že je to dlhé a na celý odsek, čiže skúsim prerozprávať ten príbeh. Ohľadom inflácie na prezentácii výsledkov veľkej spoločnosti vedením zaznela otázka od zamestnanca ohľadom zvyšovania platov minimálne o infláciu. To je dnes už takmer 10%, to je pekné zvýšenie. Pekné zvýšenie a potom zistíte, že ste aj tak na nule. Vedenie spoločnosti použilo ako argument, že nebude zvyšovať plošné platy minimálne o infláciu, lebo že to nie je jediný parameter a že si dávajú vyhodnocovať cenu práce vo všetkých lokalitách, kde firma zamestnáva. Porovnávajú trh práce, keby tam prišiel ďalší veľký zamestnávateľ, budú nútení sa byť o ľudí, tak potom budú dvíhať. Ale že keby napríklad odišiel nejaký zamestnávateľ, takže budú možno platiť menej, to už asi novonástupeným zamestnancom, starým neznižia plat, že sa snažia stále platiť priemer v daných profesných a geografických oblastiach. Nie je to minimálne nemorálne tvrdiť, že už ľuďom platia aktuálne menej ako pred rokom a vlastne čakajú, kým ostatné firmy okolo dvihnú platy prvé a až potom možno dvihnú aj oni. Alebo ako sa pozerať na situáciu, je to opodstatnený argument, prečo nedvihnúť zamestnancom minimálne o infláciu plošne. To je dôležitá otázka a ja rozumiem tomu, že je to momentálne kľúčová otázka pre väčšinu zamestnancov vo väčšinu firmách. Akurát ja neviem, neukazoval by som prstom na firmy, že zamestnávateľia sú na vine a rovnako by som nehovoril zamestnancom, že majú držať hubu a proste dostať, teda byť spokojný s tým, čo dostanú ponúknuté. Ono, ten pomer zamestnanecký a odmena za ten pomer je predmetom neustáleho vyjednávania. Alebo že zamestnanec a zamestnávateľ sa nejakým vyjednávaním snažia dospieť k nejakej trhovej cene, ktorá je výhodná pre obe strany. To vyjednávanie je pomerne komplikovaná záležitosť a existujú na ňu rôzne stratégie. Rôzni zamestnávateľia majú rôzne stratégie. Keď máte ľahko vymeniteľného zamestnanca, ktorý nemá nejaké špeciálne individuálne skills, tak sa vám ľahšie na ňo tlačí a viete dotlačiť tú trhovú cenu bližšie k tomu produktu, ktorý on vyrába, alebo k tomu, čo si vymyslíte, že je produkt, ktorý on prinesie. Keď je to špecifickejší, ťažko zohnateľný zamestnanec, tak naopak on má viac akože tých kariet v rukách a vie tlačiť na to zamestnávateľa, nech ako keby je viac ochotný pustiť z toho peria. Ale treba si uvedomiť, že aj ten zamestnávateľ akože má potenciálne problém. Že ten rozdiel medzi zamestnancom a zamestnávateľom najväčší je, že zamestnávateľ má podnikateľské riziko, spočívajúce v tom, že on musí niekomu zaplatiť za prácu predtým, než predal jeho produkt. Čiže on nesie riziko toho, že poprvé sa mýli v odhade trhu, že to bude všetko drahšie, že sa zmení tento pýta, neviem čo. A za to riziko, ako on má tendenciu očakávať nejaký podnikateľský zisk, ktorý sa často nerealizuje, že kopu tých podnikateľských projektov končí stratou. A strata znamená, že zamestnanci dostali zaplatené a zamestnávateľ akože musí uhradiť tú stratu. Čiže tam nie sú dobrí zlí, tam je akože nejaký trhový proces vyjednávania, že teda zamestnanci vedia vyprodukovať nejaký produkt pre toho zamestnávateľa a ten zamestnávateľ vie použiť tú prácu na niečo konečné, nejaký veľký plán, ktorý s tým má, ktorý chce predať. No ale do tohto komplikovaného, náročného a nákladného procesu vstúpili centrálne banky a bachli tam 30% nových eur. A tí ľudia vôbec teraz len akože snažia pochopiť, čo sa stalo. Už to vidia v novinách napísané, že inflácia je 8,4%. Tak už im to dochádza. Už akože oni stratili rok kúpnej sily zo svojho platu vo výške tých 8, minimálne 8,4%. Asi tu bude ešte viacej. Keby sme vypočítali alternatívny vesmír, v ktorom tá centrálna banka nie je, tak tie ceny by ešte klesli pravdepodobne. Ale čiže oni to už stratili a teraz začal ten proces akože tej vojny medzi zamestnancami a zamestnávateľmi ako rozvodové konanie, že teda koľko mi zvýšiš a koľko to chcem. Tí zamestnávateľia zase nevedia, či tá inflácia bude dočasná, nedočasná, dlhodobá, neviem čo.
Čiže oni tiež nechcú spraviť chybu a nechcú zvýšiť príliš veľa, lebo ak by napríklad tá inflácia na budúci rok klesla na 2%, oni zvýšia o 10%, tak majú ako dobeh nejakých vyšších mzdových nákladov, ktorých môžu pochovať. Že môžu zrušiť tú firmu a zrušiť ako keby celú tú ziskovú maržu alebo naopak ich ešte preklopiť do straty. Čiže morálne, nemorálne, to ja nepoviem, čo je morálne, čo nemorálne, ono to je často kontextuálna, individuálna otázka. Zamestnanci, robte, čo môžete, zamestnávatelia, robte, čo môžete, to je jediné, čo môžem k tomu povedať. Čo viem, že je nemorálne, je, že existuje nejaký monopol na peniaze, ktorý môže pokaziť tie peniaze a tým rozbehnúť na novo tieto procesy vo všetkých firmách na Slovensku napríklad. Že oni mali niečo dohodnuté a potom tam vstúpi centrálna banka, ktorá vlastne potajme zobere tým zamestnancom z tých ich reálnych miest tým, že si vytlačí tá centrálna banka peniaze a dá to štátu. Ej. Toto podľa mňa, akože ja viem, že to nepatrí do ekonomie, to by sme nemali hovoriť, čo je morálne, nemorálne. Osobne si myslím, že je to nemorálne a ekonomicky to je podľa mňa neefektívne a vedie to k zvyšovaniu nákladov v tej spoločnosti, k narúšaniu tej ekonomickej štruktúry a k rôznym nákladom. Ďalšia otázka, tuto s maskom niečo, že nejaké video mi ten pán posielal, ale ja si také videá, príliš na to nemám čas, aby som si to pozeral a predpokladám, že chcel by sa zeptať, aký scenár, že podľa pána Karpiše pravdepodobnejší, zda ten inflačný alebo deflačný, asi tam Musk hovoril niečo o deflácii. Kolegie, a ešte nejaký šok, že či príde nejaká finančná kríza a že či to ohrozí americký dolár ako bezpečný prístav a stabilitu svetovej ekonomiky. Neviem, čo hovoril tam ten Musk, ale hej, asi stále mi príde celkom pravdepodobnejší ten inflačný scenár. Nedá sa vylúčiť nejaká deflačná hrozba, neviem čo, nejaké vystrašenie, keby začali prudko zvyšovať tie úroky, keby sa tie trhy vystrašili a prestali si požičovať. Je možné, že príde nejaká deflačná hrozba, ale podľa mňa tá predispozícia toho systému je vždy inflačná. Že hociaká deflačná malý náznak príde, tak tie centrálne banky, opäť Pavel, buchne po tom tlačítku a padne tam ďalších neviem koľko biliónov dolárov. Čiže ja som stále optimistický ohľadom toho, že tá inflácia tu s nami bude nejakú dobu. A napriek tomu, že teda nevylučujeme aj nejaké deflačné strachy alebo nejaké, to sa volá, že liquidity event, že nejaký momentálny výkyv skôr deflačný. Či bude teda dolár bezpečný prístav stále? No, dolár, svetová rezervná meda je stále ešte ten dolár. A ja nevidím stále nejakého dobrého konkurenta. Netvrdím, že bude navždy svetovou rezervnou menou, skôr či neskôr si miniete to dobré meno a vlastne ústupí do úzadia a niečo iného nahradí, ale ten proces bude trvať akože dekady, možno polstoročie, minimálne dekady si myslíme. Ja momentálne nevidím, čo by teda nahradilo ten americký dolár, ak by to nemalo byť niečo, ak sa vyslovene ten systém celý dolarový nezosype a nebude ho musieť nahradiť niečo úplne alebo úplne iné. Ako v realite prebieha znižovanie Fed balance sheetu, čiže súvahy americkej centrálnej banky? Bude to mať väčší dopad na ekonomiku, akciový trh, ako zvyšovanie sadzieb? Reálne to takto, že momentálne ešte stále tam nie sme. Momentálne, napriek všetkým tým rečiam o tlmení inflácie, o budúcom zvyšovaní úrokov, tak stále americká centrálna banka, tam beží ešte stále kvantitatívne uvoľňovanie. Čiže americká centrálna banka stále každý mesiac vymýšľa miliardy nových dolárov a púšťa to do obehu, že nakupuje za to nejaké aktíva. To zmenšovanie tej súvahy americkej centrálnej banky je presne opačný proces. Funguje to tak, že teraz keď má na súvahe americká centrálna banka americký štátny dlhopis, tak ho zobere, ja neviem čo, stojí $1,000 a ide za primárnym dealerom, čo sú väčšinou investičné banky a povie, že tuto máš americký dlhopis, predávam ti to. Ten primárny dealer zaplatí tej centrálnej banke dolármi a tie doláre zaniknú, zmiznú. Hej, že to je presne tá funkcia centrálnej banky, že ona nafúkuje množstvo dolárov a sfúkuje podľa toho, mala by to robiť podľa toho, čo robia tie ceny. Čiže sťahovanie z obehu tých predtým vytvorených dolárov znižuje množstvo dolárov v obehu a malo by teoreticky viesť k menšiemu tlaku na ďalší rast cien alebo k znižovaniu cien. No, momentálne si ale myslím, že tá súvaha nie je až tak dôležitá. Že momentálne dôležitejší nástroj v rukách americkej centrálnej banky, ktoré sa viac využíva, sú tie úroky. A to je
ten základný úrok a potom je to nejaký minimálny úrok, ktorý vypláca americká centrálna banka na nadbytočných rezervách amerických a zahraničných komerčných bank. Čiže dnes my už máme v systéme viac rezerv, než ten systém potrebuje. Americká centrálna banka každý deň robí reverzné repo operácie, s ktorými vlastne de facto robí niečo podobné, ako keď bude robiť zmenšovanie súvahy svojej, akurát to robí dočasne, robí to na dennej báze a je to už cez 1000 miliard amerických dolárov. Čiže tie rezervy, čiže tá veľkosť tej súvahy americkej centrálnej banky dnes nie je podľa mňa tak dôležitá, ako hra s tými úrokmi. Čiže dôležitejšie bude, že či začne ako keby hýbať tými úrokmi, tým základným úrokom, ale potom aj úrokom na minimálnym úrokom na tých rezervách. Sú centrálne banky, súkromné firmy, akciovky? Ako sa najmenej bolestivo zbaviť dlhu a celého fiat systému, kde sme všetci otroci dlhu vytváraného komerčnými bankami cez bankovníctvo čiastočných rezerv a dlhu štátu? No tento posluchač alebo divák má už teda jasný názor, že teda chceme sa zbaviť fiat systému. To tu nebudem až tak rozoberať, ale samozrejme rád by som bol, že keby ten monopol už prestal sa tak hrať s tými našimi peniazmi a tie peniaze by boli trošku kvalitnejšie, trošku decentralizovanejšie a trošku globálnejšie. Ale nevieme, ako cestu sa k tomu dostaneme a nemám pocit, že toho fiat systému sa tak rýchlo zbavíme a teda dobrovoľne určite nie. Iba ak by sa to celé nejakým spôsobom dramatickým rozpadlo, ale neviem, či to chceme a či sa to stane. Či sú centrálne banky akciovky, súkromné akciovky? Niektoré áno, niektoré nie. Že mnoho tých centrálnych bank začalo ako súkromné spoločnosti a niektoré pretrvali, ale niektoré sa transformovali alebo boli rovno založené ako teda štátne podniky. Úvodzovka štátne podniky. Ono to je v podstate štátny podnik, akurát to väčšinou není na chodbe ministerstva financií, ale dajú to do inej budovy, aby to vyzeralo, že to není už štát. Hej, že to, tam sú tí nezávislí dobrí ekonómovia, tých počúvajte. My tu len robíme, čo politici chcú tam v tej centrálnej banke, to je ten ekonomický know-how a tam robia to, čo ekonomia hovorí, ale ono stále je to akože konsolidovaná súčasť štátu. Aj centrálna banka je len nejaká pobočka štátu. No a áno, napríklad americká centrálna banka je vlastnená 300 komerčnými bankami, čiže 300 komerčných, myslím, že plus minus 300, teraz neviem úplne koľko presne. Tie komerčné banky majú podiel v americkej centrálnej banke, čo je federálny rezervný systém, sa to oficiálne volá. Akurát tie ich akcionárske práva majú dokonca aj podiel na zisku, ale tie ich akcionárske práva sú v značnej miere obmedzené a teda určite de facto to ovláda skôr americký štát, aj cez kongres a cez prezidenta, ktorý dosadzuje šéfa americkej centrálnej banky. Čiže napriek tomu, že tam je stále akože ten pozostatok tej súkromnej štruktúry, podľa mňa tá centrálna banka je de facto skôr riadená teda štátom, aj z hľadiska personálneho, aj z hľadiska nastavenia celej tej štruktúry a obmedzenia tých akcionárskych práv tých súkromných bank. A ďalšia vec je, že ale samozrejme to, že to že tá symbióza tých komerčných bank, súkromných komerčných bank a tej centrálnej banky nevyplýva len z toho vlastníckého podielu, ale vyplýva z toho, že oni majú často spoločné ciele, že tá centrálna banka poskytuje ochranu pre tie komerčné banky, že ten komerčný bankár môže pokojnejšie spávať a môže robiť väčšiu transformáciu maturity, musí mať menej vlastného kapitálu, keď vie, že má za sebou sociálnu poisťovňu komerčných bankárov v podobe centrálnej banky, ktorá môže si vymyslieť hocikoľko nových peňazí a zachrániť tú komerčnú banku. Čiže to je na strane tých komerčných bank. Na druhej strane, na strane tých centrálnych bank, tie centrálne banky sú radi, že existuje niekto, alebo existuje sektor, ktorý majú do veľkej miery regulačne a aj mocenský, na ktorý majú obrovský vplyv a ktorý vie absorbovať veľkú časť toho štátneho dlhu, ktorý ten štát generuje. Že ako tým komerčným bankám, keď sa naznačí, že teda kupujte ten štátny dlh, tak oni väčšinou neodvrávajú, lebo vedia, že teda nenachádzajú sa na úplne trhovom prostredí a vedia, že potrebujú toho veľkého kamaráta v podobe tej sociálnej poisťovne komerčných bankárov. Môže sa opakovať situácia podobná realitnému kolapsu v USA, myslím tým stavu, kedy banky poskytovali lacné úvery na nehnuteľnosti. Ľudia kupovali a žili americký sen,
To neskôr narazilo na zvyšovanie úrokov úverov domácnosti neboli, a úverov domácnosti neboli schopné platiť. Banky brali a predávali nehnuteľnosti a onedlho ponuka prevýšila dopyt, čo spôsobilo veľký pokles cien nehnuteľnosti. Hrozí niečo podobné znova niekde alebo na Slovensku? No, ja si myslím, že ono, napriek tomu, že história sa nikdy úplne presne neopakuje, tak aspoň trochu rimuje. A konkrétne to, čo je popísané, že čo sa dialo v Amerike počas tej poslednej buliny v nehnuteľnostiach, alebo dialo sa to v Španielsku a v Írsku, keď sa presunieme do Európy, tak podľa mňa niečo podobné sa dialo a stále deje na Slovensku. Lebo ten slovenský finančný cyklus, ja to volám, aj nejakí iní ľudia to volajú, ale veľa ľudí to nepozná, finančný cyklus je trošku iný ako ten ekonomický, že ten finančný cyklus je práve definovaný zadlžením domácnosti a z toho vyplývajú ceny nehnuteľnosti. Čiže ako rastie zadlženie domácnosti, ako rastú ceny nehnuteľnosti, tak ten finančný cyklus dozrieva a potom väčšinou príde nejaký problém, že tá bublina splasne. A to má tendenciu potopiť celý bankový sektor, lebo bankový sektor z veľkej časti požičiava teda peniaze najmä na tých hypotékach tým domácnostiam a keď tie nie sú schopné splácať, lebo ceny nehnuteľnosti idú dole a kopa z tých nehnuteľností sa vracia na tie trhy a tlačí tie ceny dole, tak potom majú problém aj tie banky. A ten finančný cyklus na Slovensku je zaujímavý a podľa mňa on začal niekde okolo roku 2000-2001 a väčšinou vo vyspelom svete má také trvanie, že 20 rokov. Čiže aj z tohto hľadiska si myslím, že ten slovenský finančný cyklus je dozretý a naozaj hrozí niečo podobné, čo mali v Španielsku pred 10 rokmi napríklad. Že máme vysoko zadlžené domácnosti. Slovenské domácnosti boli majstri Európy v zadlžovaní tých posledných, ja neviem čo, 5-6 rokov. Že to priemerné medziročné tempo rastu dlhu domácnosti bolo najvyššie v Európe. A teda v tomto prostredí, keď sa niečo stane, tak ako keby nie sú tam tie rezervy a tie domácnosti majú potenciál vyvolať nejakú vlnu nesplácaných dlhov, ktoré môžu ako keby vyvolať problémy v bankovom systéme. Ešte tam nie sme, ale ja tam cítim to riziko a cítim ho najmä preto, že sa nachádzame v bode, kedy sa možno otáčajú úroky. To znamená, že keď začína potenciálne nový cyklus rastu úrokov, s čím nikto nepočítal, že väčšina tých hypoték, väčšina tých domácností počíta s tým, že tie úroky sa nevrátia k tým historickým priemerom a že oni budú platiť ako keby tie nízke úroky. Ja hovorím, že marec, poberaj sa, hypotekárna revolúcia. Už vidíme na Slovensku, že už aj na Slovensku existuje banka veľká, ktorá začala zvyšovať úroky na hypotékach. Ale keď sa pozrieme do Českej republiky, tam majú porovnateľnú infláciu, ako máme my, a už majú základný úrok 4,5%, úroky na hypotékach 5%, dokonca nad 5%. Čiže ak sa toto isté bude deť na Slovensku, to stále je ak, ale podľa mňa akože ten cyklus rastu úrokov možno začína, tak potom tam vidím potenciál aj pre takéto problémy, ktoré sme predtým videli napríklad v tom Španielsku, v Írsku alebo v Spojených štátoch amerických. No už podľa času a podľa toho, ako som pokročil, vidím, že to rozdelím naozaj na dve časti. Čiže dnes ešte dokončím tie peňažné otázky, čiže zlé peniaze a k tej ekonomike. A v tom ďalšom dieli, v tej ďalšej časti by sme sa dostali k osobným financiám. Čiže ďalšia otázka. Nejak som nezachytil, či sa tlačenie peňazí deje aj v Rusku, prípadne aké finty skúšajú oni. No úplne rovnaké, aj tam rastla tá peňažná zásoba a teda tlačili peniaze, možno o trošku menej ako Američania, teda nie možno, ale určite, ale teraz neviem presne to percento. A s rovnakými výsledkami tiež tam majú vysokú infláciu. Akurát, že oni už majú, myslím, že základný úrok je tam na 8 alebo nad 8%. Čiže oni už ako keby ten cyklus tlmenia tých následkov toho, čo predtým vytlačili, začali. Do akej miery je a môže ešte byť inflácia ovplyvnená dodávkami plynu z Ruska? To som si dneska uvedomil, že ono možno v budúcnosti tí historici ekonomicky budú písať, že celú tú infláciu zapričinil ukrajinsko-ruský konflikt. Lebo niečo podobné sa stalo v 70. rokoch, že je kopu ekonomov a teraz aj neekonomov, historikov presvedčených, že vlastne vtedajšiu cenovú infláciu vysokú spôsobili vysoké ceny ropy. A ono to tak nebolo, že áno, boli vtedy vysoké ceny ropy, ale vy nemôžete zvaliť vysokú infláciu niekoľko rokov len na vyššie ceny nejakej jednej konkrétnej komodity,
Lebo ak by tam nebol ten monetárny stimul, ak by sa netlačili tie peniaze, tak ostatné veci by mali klesať, teda ceny ostatných vecí by mali klesať v ekonomike a teda kompenzovať nárast cien tej ropy a všetkých tých produktov, do ktorých tá ropa vstupuje. Akurát, že to vždy strašne pohodlná výhovorka pre tých centrálnych bankárov, ktorí to zbabrali, ktorí slúžili tým politikom, vytlačili im tie peniaze, dali im ich, míňajte, ako zmyslov zbavený. A potom začne raz cena ropy a všetci hovorí, o, to je tá cena ropy, ceny energii. Áno, tie ceny energii tým, že rastú, akože určite ten rusko-ukrajinský konflikt neprospieva tomu, aby tie ceny začali sa stabilizovali a rastli pomalšie, lebo teda vytvárajú aj toto napätie a zvyšujú tieto ceny. Ale potom stále ten kľúčový faktor je teraz ten monetárny, to znamená, že to, čo sa tlačí, stále ešte sa tlačia v Európe, v Amerike. A na druhej strane fiškálny, tá fiškálna inflácia, že tie štáty miňajú jak zmyslov zbavené, robia deficity v rastúcej ekonomike s nízkou nezamestnanosťou. A to sa musí odrážať na cene ich záväzkov v podobe tých peňazí. Tie peniaze sú de facto len okamžite splatné záväzky tých štátov. Tie peniaze v podstate sú kryté budúcimi prebytkami štátnych rozpočtov a tie sa momentálne vyparujú. Čiže podľa mňa ja stále za dôležitejší faktor považujem ten monetár a ten fiškál, než sú tie ceny energii vyplývajúce z toho politického napätia. Samozrejme, že keby vypukla vojna, Bože chráň, ja dúfam, že sa to nestane, dúfam, že sa skrotia všetci tí potentáti a prestanú vyvádzať, tak potom by to bola ako keby významne negatívny šok a áno, prispelo by to ešte vo významnejšej miere k tej vyššej cenovej inflácii. No a posledná otázka je z Českej republiky. Je správne zvyšovať tak razantne úrokové sadzby, když inflácia je predovším dovezená? České firmy to maximálne znevýhodní, okolní státy si budú moci kupovať včera levné nemovitosti dle mého. Váš názor na pravdepodobnosť hluboké recese 2022-2023 včera? No podľa mňa nie sú radikálni, že podľa mňa sú, meškajú a stále nezvyšili, veď oni nezvyšili ani na infláciu, na cenovú infláciu. Cenová inflácia v Česku je takmer 10%, oni sú na polovici, na 4,5%. Čiže oni de facto stále stimulujú, že stále si viete požičať v bankovom systéme za menej, než je ročná miera cenovej inflácie. Kto vie, aká bude teda tá budúcoročná, pravdepodobne bude nižšia, čiže nemusí to byť až tak stimulačné, ale nie, ja to nepovažujem za extrémne, považujem to za stále relatívne expanzívne a som len smutný z toho, že na Slovensku máme podobnú infláciu 8,4% a základný úrok máme 0%, že my dotujeme dlžníkov momentálne, dotujeme ľudí, ktorí ako keby si berú tej úvery a hypotéky 7-8%. A to podľa mňa nie je rozumná politika, narobí to kopu chyb v tej ekonomike a kopu strát. Ináč to s tými nehnuteľnosťami to tak nie je, lebo keď vy zvyšujete úrok, napríklad, že Česká republika zvyšila úrok a my tu na Slovensku máme stále nulový úrok. To znamená, že tá česká mena je tam, začína tam byť úroková arbitráž, že ako keby vám sa oplatí zmeniť eura, kúpiť české koruny a investovať do českých dlhopisov, lebo tam zarobíte vyšší úrok a to má tendenciu posilňovať tie české koruny. A to aj vidíme, že tá česká koruna je minimálne akože trošku posilnila minimálne voči tomu euru. No a z hľadiska tejto logiky akože tie nehnuteľnosti zdražujú pre zahraničných. Tu ale neberiem do úvahy ten sekundárny efekt, ktorý možno príde, že naozaj ak tie vyššie úroky začnú zarezávať tie domácnosti a oni začnú predávať, tak naozaj tam môže byť tlak na pokles cien nehnuteľnosti, ktorý by ma neprekvapil, lebo Česká republika podľa mňa podobne ako Slovensko zažívala, je v pokročilom štádiu toho finančného cyklu a tie nehnuteľnosti tam naozaj vyzerajú byť už prehnane drahé aj tam. Teda na Slovensku podľa mňa máme bublinu a v Čechách ja sa do toho až tak nevýznam, ale tiež by som ti povedal, že to tam nie je úplne lacné a že je tam obrovský priestor pre korekciu. No a tá posledná otázka, že teda pravdepodobnosť hlbokej recesie, to je príliš ďaleko a neviem. Ja ako cítim v tých veľkých ekonomikách, cítim, keby som si musel tipnúť, tak by som povedal, že ku koncu roku 2022 a možno príde nejaké ekonomické spomalenie a možno aj recesia. A teraz tipujem to na základe toho, že vidím, čo robí peňažná zásoba v Amerike. Tempo rastu peňažnej zásoby v Amerike už minulý rok kleslo niekde k 5%.
A to v minulosti pre ten na dlhu postavený, prešpekulovaný, predĺžený systém väčšinou znamenalo, že do roka až do dvoch prišlo ekonomické spomalenie, niekedy dokonca ako nejaká dramatickejší výpredaj na akciových trhoch. A preto čakám, že po každej tej inflačnej hostine, po tom zdánlivom rastu bohatstva príde kocovina, čiže príde ekonomické spomalenie, akorát s jeho časovaním, keď ho uvidím, poviem vám, keď ho uvidím, napíšem do môjho newslettera Zlé peniaze, dobrý život, už to ide, chystajte sa, ale zatiaľ to v tých číslach ešte stále nevidím a teda tie české čísla detailne nepoznám, ale teda by som to nepredikoval ešte na prvú polku tohto roku ani tam pravdepodobne. Dobre, teda ja toto teraz to zabalím a na budúce teda to dokončíme. Na budúce si prebereme tie otázky z osobných financií, Bitcoin, krypto, akcie a kadečo iné a dostaneme sa na chvíľku aj k tomu dobrému životu. Neviem, či to urobím sám alebo s Aďou, ale to sa ešte rozhodnem. No a dovtedy sa majte pekne a všetko dobré.